prižmúrenými očami. Niekedy v noci nespím a vymýšľam si čučoriedkový koláč. Sladké cesto s napuchnutými pórovitými komórkami, s ponorenými bobuľami, čo natrvalo zanechávajú chuť za zubami. Myslím na hĺbku, vymodelovanú ovocným svetlom a dopredu staviam všetko podstatné. Z jasných farieb mi tam znova vychádzaš ty. S mojou zubnou kefkou v ústach snažíš sa vyčistiť nepohodlné detaily. Voňaš paplónom a v posteli po tebe zostávajú stopy, jamky po petách, čo odišli niekam na sever, priehlbina po hlave je plitšia. Trepocem sa v prieniku objavených dĺžok a šírok, tvoj odliatok nadobúda ešte jasnejšiu siluetu. Lokalizácia mojej postele, globálne súvislosti. Občas sa odtiahnem, aby som videla, či sa postupne mením na tvoj obraz. And the second one, aeropitúra. Občas vyprovokujem okolnosti, aby ma dotlačili k akcii. Výškomer udá signál a ja odmietnem akýkoľvek pevný bod. Vrhám sa priamo do beloby, do rýchlosti, nekompromisne jednosmernou strelkou. Priestor ma pohlcuje, nečakane intenzívne. Rútim sa do jeho útrob k cibuľovej šupke z optiky mikroskopu. Prepadávam sa osami celá v banánovej polohe, jedinej, ktorá tu gravitácia akceptuje. Zabáram nechty čo najhlbšie do oblakov, ako by som uverila, že sa môžem zachytiť. Ako by aj najmenšie kývnutie prstom mohlo zmeniť smer. Vzduch do mňa vráža každým pórom, napína bubienky. Myšlienky, ako komiksové bubliny spod korienkov vlasov vymrštené po celej dĺžke, nechávam radostne za sebou. Hmlistá príroda v hlave naberá čoraz jasnejšie kontúry. Kde nabrať odvahu k odbočke z vyšliapaného chodníka, z overenej dráhy padania? Tlak mi je rozbuškou, rýchlosť časomierou. Život je vraj úspešný vtedy, keď je každý detail na svojom správnom mieste a všetky prvky pomáhajú pri vytváraní jasného a zreteľného zmyslu. Naše predmety dostali náležité miesta až už pri sťahovaní. A tak upratovaním korigujem odchýlky, presúvam ohnisko patričnej rovnováhy k adekvátnosti symetrie. Trénujem realistický prístup k svetu. Pozorujem detaily tiel rastlín, rozkladám svet na čisté tvary, teba na jednotlivé pohnutky. Odosobňujem sa. Stromy, konáre, svaly na kmeňoch. Pohybom sa moja rastlinná podstata rozvíja do pružného dreva. Individuálne rozdiely sú dávno prekonané. Začínam drobnými kameňmi, kým prejdem ku skalám. Od mizivých drobností do nekonečna. Zdrobňovaním sa vyhýbam ambíciám a megalománii. Zveličovanie mi zase pomáha uvoľniť sa zo závislosti od presnosti. Drobné kamene, presne vymerané, vyberané podľa tvaru, veľkosti, hladkosti či miery lesku. Žiaden z nich neuhol pohľadu medúzy. Chvála.